Zdravím všetkých divákov kanálu Cyborg Ninja Gaming. Mám tu pre vás rozbalovačku. Neviem, ako veľmi si idete Gaming Energy alebo nejaké energy drinky, ale mám tu balík od Nugosu. Musím povedať, že toto nie je sponzorované video. Postivo som si to kúpil sám a postivo som si počkal aj na Black Friday, pretože som ešte len veľmi začínajúci youtuber, takže nemám veľmi peniaze na rozhadzovanie, tak som si vyčkal na Black Friday. Minulý rok som to tiež tak kupoval na Black Friday a s produktmi som veľmi spokojný od Nugosu. Dobré shakere, takisto dobré tie gaming energy drinky a teraz som objednal taký trošku väčší balíček, tak poďme na to, čo tu máme. Takže začnem shakerom. Chcel som takýto priesvitný, aby som pekne videl, že akej farby mám drink vo vnútri. Značka Nugosu, nápis Nugosu. Krásny, potom ho aj vyskúšame. Takže samotné Gaming Energy. Objednal som si takýto. Toto by mal byť príchuť Orange Mango, takže pomaranč a mango. Vyzerá veľmi pekne. Brain Performance, Focus, Reaction Time, Hydration. Tu teraz priblížim, čo to všetko obsahuje, ale máme tu niacín, máme tu vitamín B6, B12, vitamín C, magnézium, potassium, sódium, zink, taurín, guarana, kolanát, L-tyrosín a tak ďalej. Dokonca aj beetroot, čo je červená repa a takéto srandy. Objednal som ešte jeden. Na túto príchuť som veľmi zvedavý, ako to bude chutiť, lebo na kóly som veľmi fajnový a kúpujem iba Coca-Colu a Pepsi, keď sú nejaké fejky, tak to veľmi nemusím. A Nugosu má takýto s kolovou príchuťou aj 20% extra kofeín. Takže vyskúšam, aké to bude. Tiež tu určite obsahuje to, čo ten predchádzajúci. Ďalej som si objednal, fúha, to je veľké balenie, väčšie ako som čakal, Vision E Gummies. Takže takové nejaké žuvacie cukríky na podporu zraku. Má to luteín a zeaxantín. Delicious taste, mal to aj veľmi pekné recenzie. Je to na 30 dní. Musím skontrolovať, že dokedy je záruka, lebo raz sa mi stalo, že som objednával z jednej nemenovanej firmy Gaming Energy a poslali mi to tak, že už tomu za 3 mesiace vypršala záruka. Čo akože ma extrémne vytočilo, lebo ja si rád striedam tie drinky a nerad pijem stále tú istú príchuť. Takže skontrolujem to tu, že aký to má dátum. O, 2026, pohoda. Až do konca október. Či august tam bol? Toto až 2027. No tak to je paráda, takto to má vyzerať. Potom, aby som nezabudol, k tomu shakeru, to bolo také kombo. K tomu sú aj vzorky. To stálo, poviem vám cenu, koľko to stálo. Takže mám k tomu 6 vzoriek, takýchto. Ale toto nie je Gaming Energy, toto sú iba nejaké také hydratačné. Nejaké také jonťáky, niečo na taký spôsob, toto nemá taurín ani kafeín. Sú tu dva v príchuti, čo je toto? Zelené jablko, dvakrát melón a dvakrát mango marakuja, no výborne, to sa teším. To bolo fakt, že úplne za málo s tým shakerom za nejakých 5,90 tuším. Teraz majú Nugosu takú novinku, že barbecue chips, play chips. Takže, že vyskúšam za euro, tam bolo v zlave teraz na Black Friday. Má tu dokonca aj proteín, 21%. záruka do 2025, takže to je úplne cajk, úplne nové.
A mám tu nejaké darčeky od nich. Toto ani, že neviem úplne, že čo to je a na čo to slúži. Taká to nejaká pracka, hej. Toto je niečo na ten shaker, to musím potom vyskúšať, že čo to je. Nadávkovanie možno, neviem. Alebo ostrekovač do auta a budem nalievať cez to. Bolo tam písané, že tu má byť aj nejaká nálepka. Tá zmizla. Nevadí, nálepku som nedostal. Ale není tu ani invoice, není tu, že čo som zaplatil a koľko. To zvyčajne tu býva v krabici a teraz to tu není. Fúha, to som nečakal. No nevadí, ja to sem prihodím do videa, že koľko som za čo zaplatil. Poďme trochu niečo ochutnať. Vyskúšam teda tie čipsy, to mám hneď po ruke. Barbecue čipsy mám rád, ako väčšina ľudí a tieto sú z proteínov, som v živote nemal. A pozri, aký má pekný tvar. Dobrá. Asi tam necíti trošku ten proteín, lebo chutí to tak trošku inak. Ok, pekne nakorenený. Pohode, zedia sa určite. Malý balík síce za euro, koľko to má gramov? 40 gramov iba. Originál to dokonca stojí viac. Toto bolo v zlave za euro. Vyskúšam aj tohto gumítka na oči, lebo zdravý zrak sa vždy zíde. Na toto tiež bola dosť dobrá zľava. Čo je, neotvoríš sa? Sice teraz na tie barbecue chipsy to nebude najvhodnejšia kombinácia. No, tak toto vyzerá. Veľmi šťavnaté. Dobrá príchuť. Hneď sa cítim, že vidím lepšie. OK, takže ja ešte prihodím video, ako si robím ten nápoj, ako to vyzerá. Môžem aj zrecenzovať chuť. Výkon toho recenzovať nemusím, lebo poznám to. Už som mal 2 balenia predtým. Vlastne 3. Takéto. To som mal hroznové, mal som... Toto tam je novinka Pink Lemonade. A ešte som mal ten Black Gosu Box. Tam už ani neviem, aká to bola príchuť, ale tiež to bolo dobré. Prihodím na obrázku, myslím, že mám ešte aj video z toho. Tam ten box bol aj so súťažou o PlayStation 5
Malo to byť tuším vo februári, čo už je veľmi dávno a nejak to vyšumelo. Alebo už tá súťaž prebehla, ani neviem, mi to asi uniklo. Keď tak mi dajte vedieť v komentároch. Lebo je to zvláštne, lebo stále na e-shope to majú. Prišla aj s tričkom, to bol super package za nejakých 35 € úplne v pohode. Ja to osobne odporúčam, no. Chcel som pôvodne kupovať G Fuel a pýtal som sa bratranca, čo je streamer, že či to pozná, kde to môžem kúpiť. Možno nemal to ešte, ale odporúčil mi tento Nugosu, takže od neho to poznám. Vyskúšal som, je to v pohode. Veľmi dobrý, dobre šlape, distribútor Slovensko Košice, ale posielajú do celého sveta. OK, nezabudnite dať odber, ak ste noví na tomto kanále, lebo je tu veľa herných videí, ja robím hlavne recenzie, game huntingy po svete, ale aj otváračky objednávok z eBayu, a tak ďalej doma a rôzne herné videá. OK, díky za dopozeranie, čaute.